Dobrý deň, milí návštevníci Piešťanskej knižnice. Srdečne vás vítam na novootvorenej výstave Temperová ilustrácia Filipa Horníka. Dovoľte mi, aby som vám v úvode autora predstavila. Filip Horník vyštudoval školu úžitkového výtvarníctva v Kremnici, odbor výroba hračiek a dekoratívnych predmetov. Následne absolvoval ateliér Art Design pod vedením Františka Buriana na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Filip Horník sa predovšetkým venuje ilustrácie detských kníh, voľnej ilustrácii a dizajnu. Svojimi ilustráciami prispel do niekoľkých čísel časopisu Slniečko a Bublina. Jeho ilustrácie boli súčasťou mnohých výstav nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Je členom asociácie ilustrátorov ASIL. Filip Horník ilustroval knihy spisovateľom ako Roman Brat, Branislav Jobus alebo Zuzana Boďová. O tejto výstave vám porozpráva on sám. Ilustrácia sa vplyvom technického pokroku stáva čoraz čistejším remeslom. Podobne ako mnohé iné remeslá, sa z nej stáva niečo, čo je pre mňa až príliš čisté alebo až príliš dokonalé. Návrat k technike tempery bol pre mňa kľúčový kvôli tomu, že som sa vrátil ako keby v čase, nielen z hľadiska histórie ilustratorského remesla, ale aj v čase, čo sa týka mojej tvorby, k, dajme tomu, strednej škole, kde sme sa učili prvýkrát malovať ilustrácie k prácam. No a rozhodol som sa, že táto výstava bude koncipovaná alebo bude pozostávať z dvoch kníh, kde som používal túto techniku temperovej malby. Je to technika, ktorá je teda môjmu srdcu taká blízka, dá sa povedať, a stáva sa vlastne pri malbe temperovej, že človek sa častokrát pomýli alebo spraví nejakú machulu alebo flak a tento prvok náhody alebo chyby zapojí do toho svojho diela a pripadá mi, že to dielo je potom oveľa viac úprimné a také ako keby ľudské. Na výstave môžete vidieť ilustrácie z knihy Stratený král od Romana Brata. A to sú tieto, ktoré sú za mnou. Ako som spomínal, sú robené temperovou technikou. Tieto sú detailnejšie a majú skôr taký menší formát. Je to určené pre staršie publikum alebo pre dospelejšie deti, preto sú aj také, dá sa povedať, premakanejšie. Je tam taká ako keby stredoveká téma s ústrednými postavami trpazlíkmi. No a okrem tejto knihy sa na tejto výstave vlastne môžete zastaviť a pozrieť si ilustrácie ku knihe od Zuzky Boďovej Dinosaury na dobrú noc. Tu som sa sústredil na mladšie publikum, je to kniha určená pre deti do prvého stupňa a je to vlastne vidieť aj na tých ilustráciách. Sú oveľa jednoduchšie, tie farby sú také žiarivejšie a mám taký pocit, že je to sústredené skôr ako keby tak centrálne, alebo aby sa to dieťa, aby zbytočne nebolo uvádzené do pomikova zbytočnými detailami, tak sú tie kresby alebo malby oveľa jednoduchšie. Je pre mňa nesmierným potešením, že vás môžem privítať na výstave, ktorá prebieha v Mestskej knižnici v Piešťanoch. Okrem mojej výstavy tu paralelne prebieha viacero zaujímavých výstav. Ja tým, že som vyštudovaný hračkár, tak som sa tu na chvíľku ako keby stratil a vrátil na strednú školu. A rovnako pozývam aj vás, aby ste si prišli nielen pozrieť moje ilustrácie, ale požičať aj knihy, ktoré si môžete zobrať domov a tam si ich môžete do sitosti vychutnať.